Zdravím vás, priatelia, takže vlastne po zimnom spánku sa nám to začína všetko preberať, tak začíname rozmýšľať, že by aké bicykle sa mohli znova riešiť. Riešil som nejaké montáže aj cez zimu, ale bolo toho menej samozrejme, ale teraz na jar alebo začiatkom jary už to začína byť šialenstvo ako vždycky. Takže nejaké bicykle som robil, to boli také klasické bicykle, tie som moc nenatáčal, ale dostal sa mi zase takéto niečo do ruky, tak vrajím o tom videjko musím spraviť. Čiže vidíte, čo to je. Je to také monštrum bicyklové. Je to v podstate ten istý bike, ako som aj v predošlom videu tú Enduro raketu točil. Tak chalan vlastne na základe toho videa si kúpil vyslovene ten bicykel. On už odo mňa mal spravený bicykel. Vlastne mal tam ten istý motor s touto vrchnou baterkou. Ale v podstate zistil, že ho to baví, že na tom veľa bicykluje a že by chcel niečo lepšie, nejaký lepší bicykel. Čiže to, čo som vravel proste, bicykel vás prestane baviť, kúpite si druhý, celú sadu viete vlastne prehodiť na nový bicykel. Čiže my sme vlastne z toho jeho prvého bicykla zhodili tú sadu. Jedná sa o Bafang, ten 1000 W, v píku 1800 W. Motor sme zhodili, baterka vlastne tým, že je veľký rozmer, ako vidíte, je to 5220, tak sa nezmestí tu do tohto rámu. Do tohto rámu ide špeciálna baterka, ktorá je na výšku len 90 mm. Tak sme to vlastne vyriešili tak, že v podstate chalan si doobjedná túto baterku menšiu, ktorá tam vyjde úplne na milimetrik s tým, že sa dá stále ešte odoberať. A v podstate tá vrchná baterka sme sa dohodli, že tým, že robí fakt veľa kilometrov a chce mať akože nezmyselný dojazd, keď to tak poviem, tak tá baterka sa umiestnila v podstate tu na hore s tým, že samozrejme tá baterka sa dá ľahúčko zhodiť a normálne štandardne bude fungovať na túto baterku. Ak bude chcieť ísť kde ďalej, tak si tam pripne takto druhú baterku a tým pádom má nejakých 1000 Wh plus minus 730 Wh, hej, čiže plus minus 1000 Wh plus 730, čiže plus minus 1700 Wh, čo je úplný nezmysel. Sám som zvedavý, keď mi potom dá nejakú referenciu, že koľko to má vlastne dojazd, lebo podľa mňa sa to nedá minúť, hej, normálne. Že proste to, ja neviem, či na tom chcete cestovať medzi štátmi alebo kontinentmi, neviem. Ale proste tá možnosť tu je, hej. Na normálne jazdenie baterka vrchná sa zhodí a funguje to vlastne takto. Má tam 1800 W, ten motor, je to šialenstvo. No čo sa týka montáže, už som to spomínal aj v tom predtým videu, proste tento špecifický bicykel je na hrane zmontovateľnosti, tak by som to povedal. Je to náročná montáž, treba tam riešiť milión maličkých drobností. Trúfnem si povedať, že človek, ktorý nemontuje tie sady pravidelne, tak nenamontuje to v pohode. Konkrétne o tomto bicykli sa bavím. Takže som sa s tým natrápil. Trvalo mi to možno aj týždeň s tým, že keď som na to nemal nervy, tak som sa na to vykašľal, lebo to nemalo význam pokračovať. Boli tam problémy v prvom rade umiestnenie motora, offset motora, proste potom nejaké to umiestnenie baterky zavádzal tlmič, keď to prepružovalo, tak to proste o seba drhlo, tým pádom tlmič sa musel otáčať, keď otočíte tlmič, proste nefunguje vám zamykanie tlmiča, to musíte riešiť, nedá sa ten tlmič proste preperovať, lebo vám ventil proste zavadzia, ventil sa musel meniť za kratší, proste milión takýchto drobností, fakt náročná montáž. Nechcelo by sa mi do toho už po tretí raz, ak mám pravdu povedať, ale proste dá sa to spraviť a vyzerá to nejak takto. Sami si spravte mienku, za mňa je to masaker, tie dve baterky, proste to je šialenstvo. Ale ako vravím, proste vrchná sa zhodí, jazdí sa normálne len s touto baterkou a keď niekto chce cestovať medzi kontinentami a neviem čo, tak vtedy si tam hodí tú druhú baterku a môže ísť na tom. Tie baterky sa v podstate len prepojí konektor, tunak taký nenápadný konektor, vy len proste jedna baterka dojde, prepnete do druhej a pokračujete na tú druhú baterku. Nie je to prepojené, že tie baterky sa cucajú vlastne naraz. Dá sa to tak teoreticky spraviť, sú na to také skrinky, ale nie je to dobré riešenie úplne, tie baterky trpia, nevybíjajú sa rovnomerne, radšej to je tak, miniete jednu baterku, prepnete konektor, idete na druhú baterku.
Takže toľko proste, chcel som vám to len ukázať, že ako to vyzerá proste s tými dvoma baterkami, čiže proste enduro raketa, veľké tlmiče, teda veľké zdvihy na tlmičoch, kvalitné odpruženie, veľký rozsah kazety, 1800W motor a 1700 neviem koľko watt-hodinová baterka. Úplný nezmysel, úplné šialenstvo. Takže toľko k tomu. No a čo sa týka montáží, montujem do tuha. Začína sa to hodne kopiť, ale samozrejme to ja som rád. A keď dačo by ste potrebovali, volajte, píšte. Najlepšie, keď mi napíšete na WhatsApp, lebo tam sa dobre dá komunikovať, čo sa týka nejakých fotiek, že mi odfotíte ten bicykel, viem vám hneď povedať, či sa to bude dať, či sa to nebude dať, či to je náročnejšia montáž, či nie. Takže najlepšie cez WhatsApp, všetko máte pod videom, keď si rozkliknete to video, alebo popis videa, tam vám celé tie moje kontakty vlastne vybehnú, či e-mail, či WhatsApp. Takže vrajím, komunikujte cez toto a ja idem montovať ďalej. Vrajím, keď bude zase nejaká zaujímavá montáž, tak vám to samozrejme natočím. Takže priatelia, sezóna začína, treba riešiť bicykle. Doteraz sme spali zimným spánkom. Ja sa priznám, tiež som nebol na bicykloch, čo sa týka tejto zimy, lebo bola akože dosť tuhá, veľa snehu a nechcelo sa mi moc do toho snehu na bicykli. Priatelia, ešte jednu vec, jeden dodatok, čo som zabudol. Vlastne ten bicykel, čo ste videli v predošlom videu, presne tento istý typ, ale len s jednou baterkou a vlastne tuším je tam TSD Z8 motor, pozrite si to video, tá, neviem, ak sa to volá Enduro raketa alebo niečo také, tak ten konkrétny bicykel je na predaj. Volal mi pán, on si ho robil kvôli tomu, že mal problém s kolenom, už teraz som si neistý, či mal operáciu alebo je po operácii, neviem. Že chce rehabilitovať na bicykli, bohužiaľ jemu konkrétne to nesedelo a proste je obmedzený tým kolenom, nedá sa mu bicyklovať. Čiže volal mi, že či by som nevedel mu ten bicykel predať, tak takýmto spôsobom dávam do éteru, dávam vám vedieť, že proste takýto istý bicykel s TSD Z8 s tým snímačom tlaku na pedále je na predaj, v podstate dá sa povedať zánovný, hej. Ja ten bicykel bude mať najazdené. On mi vravel, že on na tom spravil párkrát, že na tom bol, že reálne na tom nejazdil kvôli tomu kolenu. Čiže takýto bicykel jeden bude na predaj. Cena. Kľudne mi napíšte, ak máte záujem. Myslím si, že dohodnúť sa bude dať. Viete si pozrieť, čo tie bicykle stoja, plus nejaká sada, samozrejme nejaká zľava k tomu. Takže kľudne mi napíšte a dohodneme, alebo teda dám vám kontakt na pána. Môžete sa s ním priamo dohodnúť. To som len chcel ako doplnok, takže majte sa.